Dobre, čaute, toto je moje ďalšie video a dnes vás naučím metódu falošného miešania, je veľmi jednoduchá a vyzerá si takto. Pozrite, na spodku je krárovi a na vrchu žolík. Teraz stále žolík a král. Ešte raz. Dobre. Teraz vás to naučím. Čiže začína to tým, že karty si chytíme takto do týchto troch prstov a začneme. Prechytíme si balík následne do druhej ruky a spravíme swing cut. To je tak, že chytíme balík palcom a prostredníkom a týmto si odsunieme kúsok balíka. Tento kúsok chytíme a skrčíme jeden prst, ja to robím ukazovakom, takto pod karty a karty následne takto vysunieme. Chytím si túto kopku a priklopím ju tým druhým balíkom. Ešte raz. Spravím swing cut. Toto si chytím, pokrčím prst, vysuniem túto kopku a zasuniem to. Dobre. Takto to vyzerá trochu rýchlejšie. Dobre. Dúfam, že sa video páčilo, ak hej, tak zanechajte like, koment alebo odber. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.